videli, ako sme prišli, kacali sme stromy, potom sme našli plochu na barák, potom sme začali vypekať drevo, aeróny a tak ďalej. A potom zase sme išli kacať stromy, ale potom sme išli do jaskyne, ale tam nás skoro zabil creeper. Potom sme vyšli zase vonku, ale teraz bojuje so creeperom, takže potom sme vyšli vonku a teraz uvidíte, čo budeme robiť v dnešnom videu. Ideme na to. OK, tak trošku som si dal život, hej, už mám iba jeden pokus, tak teraz keď zdochnem, tak príjem o veci. A... Jo ľudia, ja som tu prijal ten plugin, čo aj vy si ho môžete nájsť, takže... Takže... idem si po svoje veci, keď ich Už ich máš v čestke, som ti dal do čestky. Díky. Kamo, tu boli 3 zombíci, jeden creeper. Kamo, však si vieš predstaviť, kto je. Kamo, súboj v 1v1. To nebol súboj. Piesok ti došiel. Počkaj, ja idem si po lopátku si zoberiem, idem po piesok. Dobre. Dobre ľudia, takže takto no, som pogazdoval. Piesok, tuhle. A ja idem zatiaľ robiť ten barak, takže keby bolo 3... Nie. 3 napríklad... To čo vlastne robíš teraz? Barak. Dobre. Ja by som to robil viac zajímavé. Kamo... Keby som dal tam nejaké špeciálne bloky a bude aj sklad a tak. Čo ti seka? Kamo, ja potrebujem rýchlo, je tu. Máme tu kravičky. Ale je tu problém s tým trikapitátorom. Ja viem, Nemôžem ale už sa nedá. Ale ja proste, kúkaj, ja dačo idem postaviť, že proste, a idem to vyťažiť a proste mi to celé spadne. To je ten problém toho oného. Kámo, takú blbú verziu. Môžeš iba rukou iba ťaž to. Kokos, to zrobí sa to. Dobre, tak pokúsim sa to spraviť nejak inak. Dal som vypekať ten kameň, nie? Jo. Kamo, rýchlo. Okej. Nespravíme to vo štýle... Ja teraz hrať nebudem, lebo idem nastaviť na YouTube, idem dať, že ďakujem za 400 odberateľov. To máme nastaviť potom. Radšej teraz, než potom. Však potom to nastavíš. Kámo, všetci chcú tú songu, čo ti drbe? Nebude. Bude. Nie sú na to prostriedky. Nespravíme to v takomto štýle? Počúvaj, choď naťažiť piesok. Idem. Díky. A mám problém. Budeme musieť ísť aj naťažiť veľa kameňa. Lebo môj stack kameňa mi je úplne na nič, lebo... mi to vystačilo na toto. Pozri sa, na čo mi vystačil stack kameňa. Čakaj, ja idem do tie, ja iba chcem si ísť ešte, more ja nestíham. Ja sa tu točím, ale neviem čo chcem. Tak, dobre, už viem čo chcem. Tu máš loďku, tu si sadni. Aha, ty Ja čakaj, len urobím ten priestor na, aby sme mohli farmariť. A to by som spravil u vody. u vody. Ja viem, naťaž ten, bože, jak sa to volá, semena, nech môžem, jak sa to volá? Však síly. Alebo tak. Ja sa naťažím tu nejakú hlinu. Dobre, takže... Hlavne sa pozri, koľko to má minút to video, nemôže presiahnuť 16 alebo 17 minút. Môže. Nech to ľudia kúkať nebudú. Dobre, ale kámo, toto mi keď to zostýraš, tak to bude mať cez OK. Však to len robíme, proste len ťažíme, kámo, ani barak som nepostavil ešte. Takže ako... A ďalšie krávy, kámo. No. Ja neviem, čo s tými krávami mám robiť, asi ich zabiť.
Jaj. Okej. Vyťažím to. Toto tu zoberiem. Hop, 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 hopy, hop. Hopy, hopy. Ja už nemám jedlo. Mám jedlo, vždycky jedlo. Nice. Toto. A to som chcel dať toto. OK, teraz sme išli vo skrine robiť hradby a tak. No keby hradby, robili sme všelijaké veci, lebo stopli sme video a začali sme robiť hradby, aby sme čím skôr urýchlili to video. OK, čaute. Sme naspäť. Hrali sme to v skrine a začali sme tu robiť túto tu... Jak to nám mám nazvať, Loli? Hradby sme zrobili z dreva. Hradby, ktoré budú ešte pokračovať túto, len toto všetko budeme musieť vyťažiť. A to budete vidieť na ďalší diel, keď tu dáte 5 lajkov. A to uvidíte až na ďalší diel, ktorý tu bude mať 5 lajkov a tam vidím creepera a idem sa nechať zabiť creeperom. Takže idem ho tak sejmuť pomaly. A teraz na koniec tohto videa proste umrem, že? Ja ti pomôžem. Nie, udocho. Dobre, tak... ľudia. Nie, koslivec, ja mám iba 3 hungry. Umrel. Už dechol? Dobre. Ľudia, dajte like, odber na môj kanál a na jeho. A ja to ukončím, lebo neviem, či bro 217 bude chcieť ukončovať to. Môžem ja? Jasnej, ukončí to ty, kámo. Poďme tuto takto. Lebo som už skúsený. Poď sem. Takže ľudia. Tak vám poviem. Dajte like, dajte odber na môj a na jeho kanál. Ano. Dajte 5 lajkov. A prosím, napíšte nejaké komentáre, že čo a jak, že podľa vás, že či to vypadá pekne a že jak to na budúce, hej, dopadne, hej. Takže dajte like. Taktiež jeho kanál je v mojom popisku, keď sa to tak volá. A no, môžeš, predám ti slovo. No tak, my ju končíme a uvidíme sa. Jo ľudia, a dajte lajčíky a odber. Like, odber. Ďakujem. A u ďalšieho videa zase čus.